Poďme sa teraz pozrieť na variácie s opakovaním. Ako si to vypočítame, aký je vzorček, aké sú typy príkladov. Predstavme si, že máme nejaký trezor. Na trezore sú raz, dva, tri. Na trezore sú 4 polička, kde môžu byť čísla od 0 po 10. Nie od 0 po 10, ale od 0 po 9. A teraz, našou úlohou je zistiť, koľko rôznych takýchto kódov existuje. Čiže najprv si to skúsme urobiť pomocou vaničkovej metódy. Čiže koľko tu máme čísel 4, čiže raz, 2, 3, 4. V prvej vaničke môže byť koľko rôznych čísel. No od 0 po 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čiže 10 čísel. Keďže sa môžu opakovať čísla, tak dáme 10, tu v tomto tiež môže byť 10, tu na tiež 10, tu na tiež 10. To znamená, že toto by sa nám rovnalo 10 na štvrtú, čo je 10 000. No ale aký je na to taký všeobecnejší vzorec, aby sme nemuseli robiť takto cez vaničky? No, máme variácie n, k a teraz. Čiže to by sa nám rovnalo n na k tu. Čiže v tomto prípade variácie 10, 4 by sa rovnalo 10 na štvrtú, čo nám vychádza práve tých 10, raz, 2, 3. Takže tak. A v týchto troch políčkach nám náhodne môžu vygenerovať písmenka od A po Z. Koľko takýchto rôznych trojíc políčok existuje? Čiže to by nám dalo nejaký kód, hej. A po Z, A po Z, A po Z. A nás zaujíma, koľko takýchto rôznych kódov existuje. To znamená, to znamená, koľko tu môže byť rôznych písmen? No 26. To znamená, že keby si to dáme do vzorčeka, tak 26, 3, tak to by sa nám rovnalo 26 na tretiu. Čo je 17576. Čiže 17576 rôznych kódov. Takže tak. Toto by bolo z mojej strany ku variáciám s opakovaním všetko. Ďakujem za pozornosť. S Pánom Bohom.